Poďme teda na video tak tradične ako stále. Vítam vás, kryptoinvestori, na mojom videu na mojom kanáli. Kryptoinvestor, veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o veľmi zaujímavých správach. A to hlavne o tom, že ako sa vyjadrila o tom danom bitcoine Európska centrálna, európskej centrálny, prezidentka Európskej centrálnej banky. Tá sa vyjadrila celkovo nie príliš pozitívne, čo sa týka kryptomien a spustilo to dosť veľký boom, čo sa týka kryptosveta. Twitter začínal, začína tre, trendovať, čo sa týka správ ohľadom tejto dámy a tejto pani a nie je to príliš príjemná téma pre všetkých náchyst, ktorí sme v tom danom kryptosvete. Ja som už o tom informoval, len som našiel jednu novú správu, ktorá ma dosť prekvapila a ktorá ma celkom aj potešila, keďže na túto celú tému môžem spraviť to dané video. Čiže veľmi ma to potešilo, ešte trošičku technické problémy. Dobre. A poďme teda na market. Tradične začíname marketu Market, market cap na, sa nám dostal cez jednu, 1 bilión e, dolárov. Ops. Um, 1 bilión dolárov, e, 24 hodinov volium, 147 e, milio, miliard, BTC dominácia nám narástla na 68,2%, e, čo sa týka e na 12,9%, čo sa týka najväčších výťazov. E, z dneška je tu Voyager token, ktorý za posledných 7 dní spravil 403%. V čete sme to prakticky rozoberali skrz toho, že je to veľmi podobný tok token, aspoň mne to veľmi sa podobá práve crypto.com platforme, alebo niečo okolo toho, že vytvoria platformu s tým, že budete môcť investovať v tejto platforme, budete tam mať svoj vlastný token a budete môcť využívať, alebo teda využívať aj ich kryptokartu. Nie príliš pre mňa podstatná vec, čo je veľmi podstatné a čo ma veľmi potešilo je práve Polkadot ten zažíva obrovský progres, 23% krásnych dnes a dosahuje svoje nové all time high Avalanche, IOST, Decrete uh, REN a tak ďalej a tak ďalej uh, čo sa týka najväčších lúzrov dneška tak tu máme Solanu Nano, Zcash, Horizon ale nie príliš extrémny lúzry. Uh, dobre poďme teda na market, čo sa stalo na markete je, že Bitcoin nám krásne sa potiahol, zatiaľ teda sedíme na necelej 40 tisíc 39 700 dolárov uh, ja som vstúpil do toho daného tradu ako som Hovoril, pri 37 tisícke, mali sme tu nádherný retest na tej danej 37 tisícke, keď sme prešvihli tú danú hodnotu, Bitcoin sa vyšplhal na 38 200 dolárov, retestol prakticky tú predchádzajúcu hodnotu, nevidno to na tom, idem na menší time frame otestoval presne tú danú hodnotu ktorú, ktorá bola predtým, ktorá tvorila tú danú rezistenciu, keďže si môžete všimnúť, že práve od toho daného bodu 36 500 dolárov sme sa odrazili smerom dole už tu bola špekulácia ohľadom toho head and shoulders a krásne sme potom prerazili tú danú hodnotu, retest veľmi silný, veľmi silný vstup do marketu a pekný progres smerom hore, teraz sa treba pozerať práve na tieto vrchné hodnoty mne tu zavádza moja kamera. E, treba sa zase pozerať na tieto e, vrchné hodnoty. Zhruba niečo okolo tých, e, tých 42, 41 niečo. Čiže toto je tá vrchná hodnota, na ktorú sa treba pozrieť, alebo teda ak ju prekonáme, následný možný veľmi dobrý vstup do marketu po prekonaní tejto danej rezistencie môžete potom si longovať koľko chcete. Ak by sme sa náhodou točili a ak by sme sa odrazili a začali by sme si vytvárať um, práve takýto range, čiže 41 500 dolárov po hodnotu nejakých 36 500 dolárov, po prípade môžeme spadnúť ešte nižšie, ale zatiaľ to teda tak nevyzerá. Myslím si, že by to teraz mohlo byť aspoň v tých najbližších daných e, dobách práve táto daná range 41 500 až 36 500 dolárov. Ak by sme sa takto pohybovali aspoň chvíľku, bolo by to veľmi významné, čo sa týka daily chartu a čo sa týka weekly chartu. Čiže tam by to bolo veľmi dobré, že len nepumpujeme smerom hore, ale že by sme mali aspoň také trošičku vydýchnutie toho daného marketu. E, celkovo, ak by sme sa pohybovali v takej range, že by sme sa odrazili práve od tej 41 500 a zišli naspäť na tieto dané hodnoty pomalším tempom, že by to nebol taký pád razantný a rapidný pád smerom dole ten tých 27%, ale že by to bolo trošičku pomalšie, tak tieto všetky indikátory na, aj na menších, aj na väčších timeframe by sa zresetovali a tým by sme mohli dostať ďalší nádych na to, aby sme mohli prekonať tú danú 41 tisícku a išli na 50, 60, už koľko chcete. Čiže Veľmi ľahký trading, čo sa týka dneška, prakticky všetko vychádza, čo sa týka, alebo teda všetko vyšlo, čo sa týka toho head and shoulders, určite využívate práve túto stránku, na ktorú ja stále apelujem a je to chart patterns, kde vám to prakticky vysvetlí, že ten head and shoulders a ukážem vám to, určite si to všetci pozrite sami, nechcem to ukazovať ja, aby ste si to aj išli teda pozrieť, kedy ten head and shoulders stále musíte vstupovať do tej danej pozícii, až keď sa potvrdí alebo teda máme potvrdené prelomenie toho daného trendu a potvrdenie eh, prakticky toho head and shoulders čiže Uh, tak toto zhruba nejako vyzeralo: narýchlo, narýchlo nakreslené, hej, nebolo to, uh, nie je to perfektné, má, má to byť trošičku ináč, ale vy prakticky máte stále vstupovať do takýchto daných patternov po prerazení toho daného uh, trendu. Čiže vy by ste mali nastupovať uh, ani nie hneď po prerazení, ale prerazenie, následný retest tu na na ten daný short, ak by to vtedy tak bolo, a pokračovanie smerom uh, dole. No nestalo sa tak, čo je dobré, ale... Um, Najlepšie patrny, čo vychádzajú alebo čo stále dobre fungujú alebo sú také sú lepšie ako rôzne head and shoulders a čo ja viem cup and handle myslím si že úplne jednoduché bull flagy bull petan, alebo teda flagy a petanty tie sú najlepšie fakt že viete oveľa lepšie vyčítať z nich ten daný signál a viac sa vyplňujú než také rôzne, rôzne head and shoulders, inverse head and shoulders rôzne takéto kvázi komplikovanejšie patrny dobre Poďme teda na Itr. Itr nám, nám nádherne stúpa. Fakt, že ITER zažíva tiež veľmi nádherný progres, kedy sa dostáva cez 1200 dolárovú hodnotu a je to veľmi veľká krása, čo sa týka ITERu. A mám taký pocit, že aj on trošičku potiahol ten daný market smerom hore. Dobre, čo sa týka správ, že prečo sme sa možno potiahli alebo prečo Bitcoin sa takýmto rýchlým tempom potiahol smerom hore, je to, že americká treasury, tí prakticky mali rozhodovať o tom, že či príde ten nový nový ruling, alebo tie nové, nové zákony a nové, nové ustanovenia, čo sa týka toho, že budú, um, budú musieť zberať dáta a hlásiť US treasury um, rôzne kryptospoločnosti, spoločnosti, ktoré budú mať, um, alebo teda kde ich zákazníci budú robiť väčšie transakcie, než je, je to tento článok, dobre to hovorím, než je, um, než je 10 tisíc dolárov, čiže áno, čiže dali ďalší odklad alebo vyjadria sa k tým daným veciam, dali odklad rozhodnutia a dali ďalších 15 dní komentov na túto danú tému. Celkovo ich k tomu tlačila aj Coinbase, alebo Coinbase sa dosť vyjadrovala, aby dali ten daný odklad 15-dňový, keďže taký ten normálny čas, čo sa týka tvorenia zákonov alebo návrhov zákonov v Amerike trvá zhruba nejakých 45 dní, čiže oni prídu s nejakým návrhom zákona na niečo, na nejakú reguláciu dajú to potom komentovať rôznym spoločnostiam, veľkým organizáciám, ktoré sú práve z toho daného sektoru. Čiže... V tom danom našom sektore je práve e, tou najväčšou spoločnosťou Coinbase a tí sa majú prakticky vyjadriť a doplniť chýbajúce veci alebo opravovať alebo nájsť nejakú spoločnú cestu e, a tí na to majú mať normálne 45 dní. E, Takto to nebolo, oni prišli s tým, že dávali tomu 15 dní, ale zase to odložili na 15 dní, čo je celkom pozitívne a možno aj e, taký, e, také, e, taký, ten malý pozitivizmus prišiel aj na marke, čo sa týka ceny. No hlavnými správami sú aj tieto dáta, ktoré nám poukazujú rôzne burzy, kedy Bitcoin sa nám dostáva cez hodnotu 38 000 dolárov, zase ten sentiment prichádza, sentiment je brutálne pozitívny, ale čo je takouto najväčšou vecou a najväčším boomom je Pozrite sa, koľko to je táto červená brutálna línia, koľko stablecoinov prišlo na ten daný market. Čiže stablecoiny reprezentujú to, koľko ľudí začalo investovať, alebo koľko ľudí čaká s tou danou svojou investíciou na burze, s tým, že čakajú v tom danom stablecoine na to, aby nakúpili nejaké. Coiny. Či už to bude Bitcoin, alebo to budú rôzne altcoiny, to je už úplne jedno, ale tieto peniaze čakajú na nejaký nákup. Čiže či to bude na ďalší dump, alebo niekto si počká na ten daný ďalší dump, alebo keď sa odrazíme od tej danej rezistencie niekto je pripravený na to, aby nakúpil DIP, alebo keď prerazíme tú danú rezistenciu, môžu prísť oveľa väčšie nákupky, aj vďaka tomu, že sú tam nejaké čakajúce peniaze na strane, ktoré čakajú na tú danú investíciu, čiže môže sa stať, že ak prekávame tú danú rezistenciu, ktorá je teraz zhruba na nejakých hodnotách 41, 41 000 500 dolárov, tak to môže byť veľmi rýchly poskok smerom hore. Takisto ako to bolo, keď sme prekonali 3000, keď sme prekonali 3000, razom sme sa švihli na 33 000 a postupným tempom sme sa vyšplheli až na 40 000. Čiže možno je aj to, taká, to také pozitívum a také ďalšie dáta, ktoré nám naznačujú to, že ten dip, ktorý nastal pri tej necelej 30 000-31 000 dolárov, tak bol vykúpený veľmi rýchlo. Rite sa začínajú tiež pomaly zblázňovať do krypta. Teraz tu bol môj otec, aj moja známa a je to staršia pani, otec má svoj vek a rozprávali o bitcoine to sú ľudia, ktorí, ktorí, neriešia Bitcoin, rozprávali o Bitcoine. Že vraj zase v správach bolo, boli veci ohľadom Bitcoinu. Čiže vidíme tu také postupné šialenstvo, ktoré bolo v roku 2017, kedy tiež retaileri začali vstupovať do marketu bez hlavo, každý chcel investovať, každý chcel mať niečo spoločné s tým daným Bitcoinom a nerozmýšľali vôbec nad nejakou výstupnou stratégiou a už nie vôbec, tak, nie vôbec nad vstupnou a vôbec nie nad výstupnou danou stratégiou, keďže vtedy tiež boli predpoklad, že ideme proste na milión a nižšie, alebo teda, že sa nezastavíme až na milióne, po prípade na väčších číslach. Teraz prišlo Itoro. E čo som dosť prekvapený, že akože viem, že oni majú eToro, tá trading platforma, copy trading platforma, má veľa používateľov, ale že by ich tam bolo až 19 miliónov, to ma celkom dosť prekvapilo a viem, že tam 17 miliónov, pardon, ponúkajú klientom aj nákup bitcoinu a kryptomeny. Ja v živote, ja som skúšal a tradujem sem tam na eToro, ale netradujem tam kryptomeny, lebo na čo? Hej, nikdy som ani nekupoval kryptomeny tam um, ale ponúkajú tú danú možnosť a zvyšujú limity z uh, toho že prichádza strašne veľa ľudí a je strašne veľký záujem práve o kryptomeny preto ponúkajú uh, to radšej ľuďom a zvyšujú tie dané limity na to um, aby uh, mohli ľudia nakúpiť za viac alebo teda aby ľudia nechodili a uh, nenakupovali za nejaké drobné ale na to oni zvyšili tie dané limity čiže retailírii uh, prichádzajú do toho daného marketu plus neskutočne správa od Grayscale, nie veľmi prekvapujúca, ale presne to je tá daná čierna diera, ktorá nás ťaha vyššie a vyššie a ktorá nás bude ťahať vyššie a vyššie. Ešte len nedávno oznamili, oni to mali mať alebo teda mali mať povolený trading a zase povolené investovanie alebo otvorený nový balík tých GBDC pre klientov v marci, alebo teda mali to naplánované v marci, ale otvorili to nečakanie teraz už v januári ponúkli zase nové kontrakty svojim klientom alebo teda nové share svojim klientom. Um, bolo to veľké prekvapenie na tom danom markete. mysleli sme si, že budeme mať 3 mesiace taký chill out, aj keď Greyscale nakúpol, ale hneď po otvorení, ako otvorili zase svoje brány svojim in investorom na tom danom Greyscale Grail, Scale, Grail Scale, um, Gray Scale, pardon, lebo PPP toho porazí. Uh, Bitcoin Trust Fund um, nakúpili hneď v stredu 2170 bitcoinov, len taký fúkot, ich hodnota uh, sa zväčšila na 608 uh, 810 bi len bitcoinov, Bavíme sa len a len o bitcoine. Čiže ten záujem od tých väčších a akreditovaných investorov je fakt, že... Obrovský. Dobre, čo sa týka ďalšej veci, toto je vynikajúci článok, tí, čo by ste ešte stále boli na pochybách, že prečo investovať do Bitcoinu, keď proste inštitúcie sa zbláznili, ale vy zatiaľ ste ešte neistí, aj keď viacero retailerov sa zbláznilo a prichádzajú na ten daný market, eToro a rôzne iné platformy ohlasili, že majú dosť veľký problém s tým, aby nakúpili nejaký ten Bitcoin skrz toho, že toho Bitcoinu je málo. Tie dané veľké obrovské spoločnosti, oni sa snažia nakúpiť čo najnižšie ten daný Bitcoin skrz toho, aby sa im to teda oplatilo, aby neprišli s nejakou obrovskou obnávkou a nevyšvihli tú danú cenu Bitcoinu príliš rýchlo smerom hore. A tu na je ten veľmi zaujímavý dôvod a veľmi jednoduchý dôvod, prečo investovať, okrem toho, že na bankovom účte strácate garantovane um, nákupnú silu vašich peňazí, čiže strácate hodnotu, nákupnú hodnotu uh, na vašom účte, len 21 miliónov bude vyťažených. Nie viac. Nie menej. Z toho si treba zobrať do úvahy aj to, že máme už vyťažených 88,57 čiže 18,6 milióna bitcoinov je vyťažených. Už len 2,4 milióna nám ostáva na to, aby prišlo do toho daného systému a úplne najlepšie je na tom to, že potrvá to zo pár nejakých tých rokov, čiže e, preto aj hovorím tým ľuďom, čo majú práve teraz e, zainvestované a riešia to, že čo sa stane, ak sa vyťaže posledný bitcoin. Ani moje, e, teda ja tu už určite nebudem, moje deti tu už tiež možno nebudú, Čiže my to prakticky riešiť nebudeme, určite to niekto dorieši za nás, ako sa to spraví, ale úplne najlepším cukríkom je, že sa predpokladá, že 4 milióny tých bitcoinov je stratených. To, že 2 milióny tých bitcoinov bolo odsudzených alebo teda ukradnutých, to môžeme počítať, že sa budú robiť nejaké tie dané pohyby, aj keď to sú väčšinou také tie mŕtve peňaženky skrz toho, že sú sledované a málo kto vie s nimi spraviť niečo, hej, keďže na centralizovanú burzu vám okamžite zamrazia ten daný účet a zoberú vám tie dané koiny. Čiže je tam dosť veľká problematika aj pre tých daných hackerov zbaviť sa tých daných bitcoinov za tú cenu, ako chcú. Možno na nejakom v jednom markete alebo na nejakom darknete by to predali možno za polovičku, možno za 75% sumu ale aj tak tie bitcoiny budú sledované čiže, čiže ten kto to kúpi za tú danú cenu veľmi s tým tiež nepochodí a veľmi s tým nevyhral čiže to sú ďalšie pozitíva čo sa týka bitcoinov a čo sa týka investície do bitcoinov ak to myslíte na dlhodobo plus prichádzajú alebo dostávame sa do takého šialeného teritoria tak ako to bolo v roku 2017 kedy redealery sa úplne zbláznili a mali sme tu youtuberov, nových youtuberov každý prakticky týždeň ich vzniklo niekoľko, bolo tu x kvantum zrazu expertov každý bol milionár, každý bol najbohatší človek a presne prichádzame do toho úplného šialenstva ako to je, ako to bolo v roku 2017, s mi vypampoval, vypampoval 163% a to vďaka rôznym TikTok videám rôznym pušom od ľudí, čo ani netušili alebo od detí, lebo fakt to boli, boli to veľmi mladí ľudia čo je to vlastne ani dočko, len proste, že market, kapitu market kapitulácia a to, že nakúpme bitcoin a čím viac nás nakúpi ten daný bitcoin, tak požejme cenu na 1 dolar čiže skôr to promovali ako Pump and Dumpskin. Lindsay Lohan natočila video o bitcoine, že pôjde na 100 tisíc a na 10 tisíc, ale to som vám hovoril, že proste to je, to bolo platené promo, Ivan Antek, on si ide svoje a vidno to, vidno to aj na mojich videách, vidno to aj na jeho videách, vidno to na každom jednom kryptokanáli, ktorý tu je dlhšie, ale aj na tých nových, hej, dostal, dostal som strašne veľa nových mailov od ľudí, čo že mi ukázali, že pozeraj ako tento týpek rýchlo rastie a proste sú to ľudia, čo tu ešte prednedávno neboli a zrazu buš, a ten, ten, ten výbuch a to napredovanie toho daného kanálu je úplne šialené. To presne bolo v roku 2017 a to presne sa deje aj teraz. A to len naznačovalo, lebo bol to taký štart, predtým sme mali, mám taký pocit, že také tie najjednoduchšie 4 mesiace, ktoré boli, hej. alebo teda 6 mesiacov, hej. bolo to zhruba niečo ohľadom, alebo teda doby o, okolo augusta, kedy začalo byť všetko pozitívne, všetci boli priatelia v kryptosvete, žiadny maximalista neexistoval, lebo všetko to pampovalo neskutočne smerom hore a vtedy, vtedy, vtedy bolo to najväčší boom toho daného krypto a vidno to na tých daných videách Ivan, on za chvíľku bude mať svoj vlastný album, čo sa týka kryptopesničiek, Uh, a tu na regulátory ani veľmi nie, ale ďalšia slečna, ktorá... Podľa, podľa, takéhoto kalendára vyveštila to, že pôjdeme na 100 000. to sú presne tie TikTokové videá. Dobre, poďme teda na ďalšie správy, a to je tým je Mike Saylor, ten sa prakticky vyjadril a on je veľký crypto bull, alebo teda bull investor, vyjadruje sa o tom, že proste Bitcoin je oveľa lepšia investícia ako sú, ako sú rôzne akcie. Je to pravda, len tiež by mal poukázať na to, alebo myslím si, že takým tým lepším predajným bodom Bitcoinu, čo sa týka akcií, je to, že máte okamžitú likviditu pri akciách, ak nakúpite nejaké akcie, nezlikvidujete ich tak rýchlo, alebo možno, keď ich predáte tak isto rýchlo, ako svoj Bitcoin, tak pokiaľ dostanete peniaze niekde na svoj účet, aby ste ich vedeli utratiť, po väčšine to zabere niekoľko hodín, niekoľko dní. Pri Bitcoine nemusíte dokonca ani predávať tie dané akcie, stačí si zobrať alebo dať collateral, zobrať si nejaké tie dané peniaze, použiť ich, vrátiť tie dané peniaze, zaplatiť ten daný interest, zobrať si Bitcoin naspäť. Čiže to sú také tie veci, myslím si, že Bitcoin a kryptomeny sú v tej fáze, že celkovo svet sa pohol do dopredu s technológiami, hej, máme tu elektrické auta, máme tu smart všetko, hej, smartfóny, smart chladničky, sm proste máme tu veľa vecí, čo sú fakt, že už niekde inde a myslím si, že aj financie a investovanie by nemalo byť niekde v roku 1990. Čiže, a myslím si, že kryptomeny fakt, že nie, že predbehli dobu, ale dobehli dobu s tým, že ako to má fungovať v tradičnom svete už teraz. Dobre, čo sa týka MicroStrategy, tí tiež pušujú hej, svoje, budú mať vlastne edukatívne video o hľadom Bitcoinu pre všetkých hlavne teda väčších investorov a to už konkrétne vo februári, 3. a 4. februára. Itr zažíva obrovský boom a puš. ITER má svoju, svoje all-time high na hodnote 1400 dolárov. Ak prekonáme 1400 to the moon, pomaličky, nie na 10 tisícku, ale určite to bude veľké pozitívum, čiže tí, čo špekulujete, či vojsť do ITRU alebo nie, tiež viete celkom pekné percentá zatiaľ nabrať, ak vstúpite teraz pri 1200, jeho peak je na, alebo teda jeho high, all time high je na hodnote 1400 dolárov, čiže to tiež nie je na škodu možno využiť takúto príležitosť, ale ja nie som finančný poradca ani nič také, čiže je to úplne na vás a celkovo ITR prakticky predbieha Bitcoin aspoň v v tom, ako to vyzerá na Google Search, kedy Ether proste začína pumpovať a strieľať neskutočným smerom e, hore a to isté nastane aj pri Bitcoine a presne som vám rozprával niekoľko týždňov dozadu ohľadom toho Google Search, keď na Bitcoine to začalo, e, začína pomaličky stúpať, že ten rok 2017 pump na Google Searchoch a na charte o niekoľko rokov bude fakt taký maličký že keď pozrieme si tie staršie videá, možno práve takéto videá o niekoľko rokov tak sa budeme smiať, že na, akých, na aké hodnoty sme sa my vôbec pozerali, čo sa týka toho daného chartu Dobre, Grailscale delistuje XRP, prakticky sa zbavuje XRP, to môžu byť veľké problémy ďalšie problémy pre XRP, plus ďalšia burza sa rozhodla, že delistuje XRP zo, svojej, zo, svojho platobného portálu a to je CoinGate plus tu máme ešte ďalšiu negatívnu správu, kedy Bug sa vyjadril, že chcú pridať niekoľko nových kryptomien do svojej platformy ale XRP medzi nimi nebude patriť a Bug je dosť veľmi známe meno, čo sa týka tradičnej, čo sa týka krypta aj tradičného sveta <kým> zase sú tu aj nejaké pozitíva hej, aby to nebolo také, že len hejtujem ten daný Ripple, že vraj majú 10 miliónov nových používateľov skres toho, že RippleNet, aj keď to veľmi s Ripple nemá nič spoločné, keďže RippleNet je taký, že nemusíte využívať, alebo niekto, kto využíva RippleNet, nemusí využívať um, práve Ripple ako taký, alebo teda XRP ako také, uh, čiže ale je pozitívne, že Ripple ako spoločnosť napreduje token úžasne veľmi takto. Dobre, ďalšie zaujímavé správy, ktoré ma celkom prekvapili, uh, O tom sa informovalo v roku 2017, kedy nejaký muž v Anglicku <coughs> vyhodil svoj počítač a nakoniec v roku 2017 alebo 2016-2017 Zistil, že vyhodil na smetisko nejaký ten daný počítač s nejakými 7500 bitcoinov, čož už v roku 2017 sa to riešilo, pri 5000 už bola celkom signifikantná hodnota, teraz je to oveľa väčšia hodnota, než to bolo vtedy. A práve preto sa rozhodol tento 35-ročný pán, že ponúkne odmenu mestu, ak mu povolia ísť hľadať na to dané smetisko, ten daný hard drive, ktorý tam je. Čiže on ponúkol mestu, že ak mu dajú licenciu, ak mu dajú povolenie na to, že tam môže rozkopať kompletne celý pozemok v tej danej časti, kde bola predtým skládka, tak a nájde to dané zariadenie a získa naspäť tie dané bitcoiny, tak vyplatí mestu prakticky 52,5 milióna dolárov. Nech sa páči, hej. Čiže keď máte nejaké možno shitcoiny, nezahadzujte ich na smetisko, odložte si ich niekedy možno, čo ja viem, nakúpite za 20 eur a po nejakých 20-30 rokoch nikdy neviete, čo z toho daného projektu vznikne. Dobre, čo sa týka ďalšej veci, ktorá že vraj bola aj v našich správach, som bol dosť prekvapený, ja som to vôbec nepostrehol, priateľka mi o tom dala vedieť, Programátor tiež pred niekoľkými rokmi si našporil nejaké to BTC, 7002 bitcoinov s tým, že uložil to na zariadenie Iron Key, ktoré funguje asi tak a je to veľmi bezpečné zariadenie, aj veľmi nebezpečné zariadenie s tým, že na Iron Key ste mohli použiť 12 krát ten daný kód ak ste ho netra netrafili, tak sa vám e, zašifruje tá daná peňaženka a tým pádom nikto sa už nedostane na, e, na to dané úložisko. Čiže e, on už netrafil 10. Čiže už má len dve pokusy na to, aby neprišlo od, o 268 miliónov dolárov. E, tu na, sa celkom e, dobre o tom vyjadril, hej, že proste e, nikdy si to nemyslel, uložil to, uložil to do sáčka, ktorý nepremokne, kde sa nedostane ani vzduch, ani nič, aby teda keď si nejakým zázrakom spomenie na to dané heslo, aby sa nepoškodila tá daná peňaženka. Čo je najhoršie je, že vyjadril sa práve takto, čo ja s ním úplne nesúhlasím, že celá táto daná myšlienka, že buď si vlastnou bankou už ju celkom chápe, alebo teda, že je celkom proti nej, keďže to prirovnal k tomu, že ani vlastné topánky si nevyrobíme na to, aby sme ich používali. Že to, aké veci robia banky pre nás je len pozitívne, že mus, nemusíme sa my starať o to, aby sme sa starali o tie svoje dané peniaze a pamätali si všetky veci, že prakticky je dobré mať banku aj v kryptosvete, čož Neviem, že kde ten pán bol vidno, že kvôli čomu stratil e, te, ten daný password, keďže nie príliš veľmi tomu chápe, že a, aká je celá myšlienka toho buci svoju vlastnú banku, kedy ty budeš mať kontrolu nad svojimi peniazmi, kon, konečne si zoberieš život do svojich hrúd a hlavne svoje peniaze a financie. E, čiže celé zle, ako tento, e, tento pán rozmýšľa, ale tak chyby sa robia, hej, chyby by sa nemali, takéto chyby by sa nemali robiť hlavne takéto drahé chyby. Dobre. Predtým než začneme na túto tému, ja sa musím napiť, lebo totálne mi vyschlo v hrdle. Prezidentka Európskej centrálnej banky Hlavná téma dňa sa vyjadrila, že Bitcoin potrebuje byť a musí byť zregulovaný skrz toho, že sa využíva na nelegálne, stále to isté, stále tá istá pesnička dookola, sa vy, využíva na nelegálne aktivity a preto musí byť kontrolovaná. Bitcoin proste sa využíva alebo je využívaný a je využívaný hlavnými aktérmi a najviac peniazy sa práve prepere e, cez ten daný bitcoin. Celkovo sa vyjadrila a vďaka tejto vete e, bol Twitter, Reddit v úplnom bláznostve a šialenstve vďaka tomuto slovíčku, že všetko je to taký smiešný biznis a je to využívané na prakticky len na pranie peňazí, tak ona spustila, pozrite si to dané videjko, ako to ona tam povedala, vidno jej v očiach taký strach, nervozitu, neistotu, neviem, že ona určite nebola asi pripravená práve na túto danú tému, povedala, že sa hlavne teda využíva na tie dané nelegálne aktivity, perú sa peniaze a preto musí byť kontrolovaný, preto musí byť regulovaný. Ja si stále myslím, že je to hlavne skrz toho, že oni to chcú zregulovať práve kvôli tým cb No najlepšie vyjadrenie hneď spravil Mike Novograd, ktorý ju proste totálne položil do smutku a ja som presne, keď som čítal ráno tieto správy, tak som sa presne takisto rozčuloval a vysvetloval som to priateľke, že ona toto a že v Amerike to robili zhruba tak pred rokom dvoma, kedy útočili presne na to, že sa tam perú peniaze. Potom som prinášal rôzne nové články, kedy banky um, prali špinavé peniaze a chytali ich a platili obrovské um, um, pokuty za, za, za pranie špinavých peňazí a rozšľúval som sa strašne nad tým ráno. Mike Novograd to hneď aj napísal. Um, banky ukradli miliardy, a, alebo teda preprali miliardy a by milióny, mám taký pocit, že peňazí. prišli do, alebo teda prišli im na to zaplatili niekoľko miliárd čiže prakticky im dali povolenie a keď si pozriete moje videá, fakt, že niekoľko mesiacov dozadu tak tam sú všetky tie správy ako nemecká banka okradla svojich klientov a prakticky prepierala co so svoje účty teroristické peniaze, alebo teda niektorých lídrov a plus aj narkobarónov tieto peniaze preprala cez svoj daný systém. Jasné, že keď sa na to prišlo, banka dala ruky preč, povedala, že to bola len táto daná pobočka, že len ten daný generálny manažer za to mohol, čo si myslím, že nie je pravda. Zaplatili niekoľko, niekoľko miliónov dolárov pokutu, ako keby sa nič nestalo. Jeden človek išiel do basy, celkovo banka má úplne pohodičke, čiže to je pre nich taký ten daný recept, že oni to budú robiť naďalej oni sú tý, tými hlavnými spoločnosťami, kedy tí najväčší hráči, tých najviac peňazí, čo sa preperie práve cez tie dané banky. A preto Európska banka G20, už hoď kto je, čo riešia nejaké regulácie, alebo čo riešia eml Anti-Money Laundering, tak tí by sa mali hlavne teda zamerať na banky a mali by prísť nejakými reguláciami, kedy nebude existovať a nebude fungovať banka, ktorá preperie nejaké milióny, miliardy dolárov banko, um, rôznym kartelom, čo predávajú drogy, predávajú ženy, predávajú hoc čo, Takéto veci sa nemôžu stávať. Nech si najprv pozrú na svoje vlastné ruky a nech potom sa pozerajú na nejaký iný systém. Nech si zregulujú a nech si spravia poriadok vo svojom šuflíku a nech potom hľadajú spôsob alebo teda nech idú robiť upratovanie niekde úplne inde. Čiže toto je tá najkatastrofálnejšia vec a úplne najväčším cukrikom, prečo som zase vybral túto správu, čo som normálne až nechápal, že, že, že nikto to vo videách nespomenul, len, len, som to vyčítal z jedného tweetu, alebo teda získal tú danú správu z jedného tweetu, kedy táto, táto pani, táto pani, čože prezidentka Európskej centrálnej banky, bola v roku 2017, mám taký pocit, obvinená, obvinená a bolo jej dokázané, alebo teda um, je obvinená a potvrdené obvinenie, neviem sa normálne z toho vymotať, keďže sa tak teším na tú danú správu, bola found guilty, normálne si to neviem pre, preložiť, za nie pranie čistých peňazí, ale prakticky za DPH, čiže uvoľňovanie daní konkrétne tomuto jednému francúzskému biznismenovi dala odpustok 400 miliónov eur na daniach. A za to bola odsúdená, tak bola obvinená a právoplatne odsúdená. Čiže ona je kriminálnička, nie, nie že niekoho zabila alebo niečo také, ale čo sa týka financií, spáchala trestný čin, a je prezidentkou Európskej Centrálnej banky rozpráva o tom, že Bitcoin a rôzne kryptomeny je využívaný na, na nejaké funny games ako to ona povedala funny funny business funny business a ona ako líderka Európskej Centrálnej banky je, je odsúdená v takýchto, takýchto aktivitách, je to normálne kto nám tu velí, kto nám tu žije nech si najprv táto, najprv dáma nech si, alebo teda no, je to dáma, čiže nech si spravia e, fakt, že poriadok vo svojom vo svojom rajóne, nech si pozerajú, keď je to Európska Centrálna banka, nech najprv spraví poriadok vo svojich bankách alebo teda celkovo vo všetkých bankách a tak nech potom príde na nejaký sekundárny market, kedy určite s určitosťou vám viem povedať, že nejaký narkobarón alebo hoc kto nejaký fakt, že OG, čo sa týka mafie hocde, zde, nepríde a nezačne robiť kryptotransakcie alebo nezačne prať peniaze alebo teda svoje všetky peniaze a tú najväčšiu čas cez krypto. Skrz toho, že je to dosť, ale bude to dosť problematické pre ňo, aby vôbec dostal ten daný cash do toho daného Bitcoinu. Čiže nie je to až také jednoduché a celkovo e, túto je, o, na, čo sa týka Bitcoin siete, e, ja viem sledovať kompletne každú jednu transakciu. Čiže určite je to oveľa ťažšie preprať nejaké peniaze e, tak, aby sa na to kvázi neprišlo na kryptosieti, než zaplatiť si, podplatiť niekoho v banke, bum, tam sa to stratí v tých daných tabuľkách, tam nech si spravia bordel, tam nech si spravia poriadok a potom nech sa pozerajú na takéto kryptomeny. Ale toto bola, toto bola, správa, kvôli čomu som chcel spraviť dnes live stream. To bola presne tá daná téma, kedy kedy takíto ľudia nám vládnu. Vidno to aj v našom parlamente, vidno to kompletne v každom jednom parlamente a je to totálna, totálna katastrofa. Toto sa potrebuje zmeniť a môže to, alebo možná zmena môže prísť aj vďaka kryptomenám a bitcoinu. Dobre, dámy a páni, som veľmi rád, že ste prišli na moje správy. Tí, čo nie ste na live streame, veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť, prajem vám pekný večer a ja sa idem povenovať chatu.